problém. Však sa tu uvádza o plot. Výborne, máme akciu. To je niečo pre kameramana. Nie pre šoféra. Ale však ty máš tiež rád také adventúry, priznaj sa. Ja ti poviem, keď bude sa vyberať. Hlavne neopletivo. Takže dúfam, že nevyberie aj plot. Škoda, že to bola až taká malina. Som si myslela, že sa s tým trošku budeš viacej zabávať. Škoda. Hrabalo. To ešte tam? Stalo zo včera. Ja aj toto vyzbierate ešte? Tento hrubý? Hej. Zorka. Že Karol to odniesie na sklad.
My si dáme kávičku. Zorek! Aký mu typuješ vek? Čo? Aký mu typuješ vek? A 200. 200 rokov? 200. Toto tu hlina je, to im sa tu darí dobre. Vyhovujúca pôda? Hej. Pre buk? Hlina, vieš, nie sa menej. Hoj. Guta by vžala. Môžem tu jašej zbešiť. Berem, zarežem tak rýžu. Co tam? Wow, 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 wow.
máme. Pekný je. Toto mi žere, že ja tu potom nebudem vedieť strčiť pilu. A neodlomí ho? Čo? Utoríš? Neviem, čo bojú. Samo. Mm-hmm. To není od toho, od rezu. Uvidíš, rez je tak. Jednoducho on tak je napnutý. Čakaj, jak sa to tlakové a ťahové drevo. Tak, ja som zabudol, že ktoré je. To také naprúžené toto, tak potom skončí. Jaký tak by vyrastnutý. Pokadiaľ prasklo? Neviem, to neverá. Ono ho bude teraz ďalej otvárať, pozeraj, ako ho otvára. Prečo to počuť. Počuť. No dobre, ideme ďalšie tamte asi. Zbote som chcel tu tlednú. Ohromný. Yeah.
Je tento tretí. Veľké bukly. Čo? Veľké bukly. Čo mi zem tady? Či aký je obrovský pri tebe. No, to je riadný bukly. Yeah.
Čo, tak je lepšie? Z jedného miesta, že by keď už zničím hladinu, alebo dačo tam zničí, to tam nie. Hej. Je to tak na kope, a nie. Jeden hej. Tu, druhý tam, tretí tam, po celom páse. Mhm. Dobre, môže porezovať, toto pozberáme. Takže čo, na dnes dosť? Tak toto pozberám všetko. A už asi neviem. Možno. Mám čo pozbierať. Tak síce toto rozoberiem naraz tamto. Takže tu máme toto prasknuté. To je prasknuté, ale ja si myslím, že to je z toho, on bol dosť naklonený, aj vidieť, jak praskne. Aj zakrivenie. Ono to sa volá ťahové a tlakové drevo. Tak sme sa to učili, len nepamätám presne rozdiel medzi jedným, medzi druhým, ale viem, že je to vidieť aj, že stred je na jednu stranu oveľa ďalej ako na druhú. Je to tu vidieť, tu je stred. Uh-huh. Tu asi nejak roztrhlo pekne, tu je jadro. A je vidieť, tu je, neviem, 35 cm, a tu možno 50. Tým, že on rastie tak do boka, je to vidieť, on rastie tak do boka, tak na tej strane, kde ho ťahá, tak na tej vrchnej časti, tej vrchnej strane, má viac hmoty, nadobúda tu toho viacej, tu sa to viacej toho hromadí, pretože hej. Potrebuje viacej tej hmoty, aby ho držalo. Čiže hej. Toto je ťahové a tlakové drevo. Neviem, sami vidíš, že ťahové je táto polovica a tlakové je táto, lebo tu tlačí. Tu na ňu tlačí a toto ťaha. Kvôli tomu aj... Ja si myslím, že kvôli tomu kukol. Pri takých sa mi to stáva často, že to... A je to vidieť pekne, to je stred, nikde inde, lebo zárez bol úplne inde. Bol krížom do protismeru, je to vidieť ešte tu, jak je vyrezaný zatínok. Flauta.
к ней на удачу ещё стягнем.